Sej matere, Kike, kde trčíš? Baba, zabiť ju! Čo sa deje? Koľkokrát ti mám zopakovať? Keď zbadáš prázdnu fľašu, máš ju naplniť. Mám ťa učiť, čo máš robiť, ženská lenivá. A keby ste sa zohli a lepšie sa pozreli, uvideli by ste ju. A keby boli by sme v nebi. Lenže ja som tu Tie svoje múdrosti si môžeš odpustiť. Tichšie, prosím. Žena aj deti už spia. Áno, Bože chráň, len aby som ju nezobudil. Nechcem rušiť, madám. Kdeže, ale to, že som ďaká nej prišiel o všetko, to nikoho nezaujíma. Kde ste boli doteraz? Odkedy sa musím spovedať slúžke? Boli ste ulehli však? Ach, Dinko. Nikdy by ste nemali sedieť na dvoch stoličkách. Kde máš vypínač, nech ťa vypnem. Chlap má takú peknú a vernú ženu a milé a dobré deti a vyberie si blen, nie tortu. Ak vám raz svitne v hlave, zistíte, o koľko vecí ste prišli. Buď konečne ticho, stačilo. Kto ťa má počúvať, ty stará otrava? Vypadni odtiaľto. No už idem, buďte bez starosti.